Vítajte u dnešného mukbang videa. Dneska budeme jesť gumdrops a všetko možné, čo je sladké. Aký máš na toto názor, Pencil? Jo, ľúbi, ja sa taky teším. Čo to je na tej kamere? Ja mám taký pocit, že si zabudla odjebať krytku od kamery. Ty kokot, vyjebaný, my natáčame mukbang videa bez Co kamery. toto môžeš žiť? Ja toto nie je fér. Za toto nemôžeš žiť ja. Toto musíš každýkrát odjebať z kamery, keď chceš natáčať. Ako prvý snack si dáme zelený gumdrop, bude to fakt báječný. Mňam. Ruby, nechcem nejak pičovať, ale ak nevieš, čo je to krytka, tak je to šanca, že si všetky mukbangy natáčala stále s krytkou. No sorry, ty tupá piča, že mi Mossad a Izrael vymazali pamäť, ale ja ti to odpustím, pretože ťa mám rada. Takže to je ten dôvod, že prečo tam nikto nepozerá videá, keď je to černé jak cigantovi, ja to serem a zase sa Ruby nadrogovala. Ja to serem! Ty aké natáčanie videí. Je mi to jedno. Ale ty nemáš dlh 200 miliónov eur za drogy! Ja by som sa bál Ruby, však po tých drogách je z nej antisemita. Fries, čo to robíš akože? Prečo máš motiku? Hľadám Rubine drogy, kokot vyjebaný. Ale Ruby ich všetky požrala. Toto je moja posledná hranolka. Všetky moje hranolky buď boli odjebané, znité, alebo ich zožal Fiery. Ak chcem prežiť v tomto divokom prostredí, čo ja aj celkom chcem, tak tu musím sadiť zemiaky a robiť z toho rancle. Oh, ty si záhradkár, aké roztomilé. Oh, čom bomby? Dlho som ťa nevidel. Mám na teba otázku, videl si tiež tesačky, čo písala Ruby na X-ko? Áno! Potrebujem skrypliť túto pôdu a táto hou mi nejak nepomáha. Chcete mi pomôcť? Čo? Hranolky, čo týmto myslíš? Oh, však vieš. 3 roky sme natáčali mukbangy a nikto to nevidel. Hoj, videli, ale iba na čierno. Hoj, hoj. Ale diváci stále nevideli, ako sme žrali. Vďaka Bohu. Nebuď taká pesimistická, Icy. A mamke z Bunídy, čo nakreslila Pencil. Počkaj, Ruby, skrýl to kurva No, máš! about that. Možno som ti kúkala do Daj mi šuflíkov. to! Keď to chceš, tak mi to zober, ty krava. Daj mi to, lebo ťa stadiel zhodím! Ne. Drž hubu oheň a daj mi to, ty všetka! Ja sa zjebem kvôli tebe! Musíme ísť rýchlo dole a chytiť ju inak skope! To nevíte skočiť? Ešte na droga? Si v bezpečí. A kde je tá kezba? Čo ti je do toho? Musím ho zachrániť! Je to príliš nebezpečné! A čím si ochladí môj čaj? Ochlad si ho sama sebo, ty štetka! A Ruby zdochla. To jak? Aha, došlo mi to. Sorry, že som ťa vtedy sela, ale ty ja tiež Girl Potatoes? To je mega dobré, lebo ja mám rada zemiaky a bohužiaľ tu nerastú, lebo tu nie je vole slnko či čo. Ale kokot, pozri sa na tie budovy, aspoň to je tu krásne, vieš? A ja som nad tým rozmýšľal, tenisbal, vynašiel semienka, ktoré rastú bez svetla. Aj keď to má milión side effektov a urobí to zo mňa buzeranta, je mi to jedno, potrebujem žrať. Girl Potatoes, to je také výborné! Počúvaj, milá zlatá, neviem, aká je tvoja pointa, ale tieto zemiaky to sú pre mňa, nie pre vás, ja chcem jesť! Nad dovol a ešte si k tomu homofob! Čo? Pindlo som ťa nevidel, a počkať, prečo si biela? Stratila si farbu ako ja? Aký fakt si mal a ja taký chcem, doslova si šedý celý svoj život, ale ja som od GB, čo našla spôsob, jak mi dá naspäť moje končatiny, proste mi odjebala farbu a urobila z toho moje nové končatiny. Jupi! Tak sa poďme pozrieť, či Irán má jadrové zbranie.
GB, si naozaj istá, že Iranci by tvorili jadrové zbranie v centre mesta? To čo je za kokotinu? No ja si myslím, že to je jadrové zariadenie, pretože je to na tej pojebanej ceduli. A poďme dovnútra. Fakt si myslíš, že by to robili v centre mesta, GB? Hej! Však by to robili mimo mesta, vole! Prečo by to robili tu, v centre mesta, GB, jebe? Nerobili by. Kde je moje zlatičko pencil? Piča. Drž hubu, ty kokot! A mimochodom, pencil kreslí pornografické a fetišistické kresby teba? Ty si transexuál? Áno, som trans, a nejaký problém? Prečo? Toto bola celkom kokotná otázka, GB. A mimochodom, pencil ti už robí umelý čurák, ty piča. Needle. Už poďme vpäť, TB. Som nečakal, že Needle išiel na operáciu hlasiviek, ale konečne sme tady! Poďme kúkať na atomovky. Čo máš za ksichtom, GB? Oh my god, to je džuzna v stene a tu je volteleporter. Oh my god, to je také sexy. A kde sú tie atomové zbrania a také centrifugy? To sa nachádza v podzemí. Tak sa poďme pozrieť na tie centrifugy, ktoré obohacujú urán. Ja sa neviem dočkať. Zatiaľ si od nich ujebem volteleporter a už sa teším na výpravu. Tak poďme do podzemia. Konečne môžeme ísť preč. Ja som nečakal, že Iránci budú mať jaderné zbranie, ale máme to odfotené, takže to predáme OSN. Čau, jak sa ti darí? Snažím sa zmanipulovať Fajsa, nech mi dá zemiaky. Grof tej toast, ty by mi povedal, že to bude dobré ako kokot! Snaď hej, v tom môžeme len dúfať, Celeste, ale ako prevyslám tieto krásne zemi. Oni sa to nechytá, ty netrpezlivá piča, ešte to bude 6 mesiacov. Šiš, vieš, jak sa povie hranolkám. Bez hranoliek. Hovorí sa im nehranolky. Ten tvoj humor stojí za Patam, čo sme zatvorili Fireyo, lebo chodil s tvojou bývalou. Mali by sme pustiť meč z bašci, pretože bola nami falošne obvinená. Drbe ti buk? Náhodou meč nie je tvá kurvička, Pencil? Vieš, čo mi meč raz povedala? Že sa mi chce spraviť do žalúdka. Otvorné. Toto ti ona povedala, to je fuj. Ale už mám Needle, ktorý je trans a už mu robím umelý čurák. Ale ideme revivenúť Pencil Crew. Oh yeah. JOJ! JOJ! Yeah! Protože jsem homosexuál. Jsem homosexuál. Čo moja hitpin ako nové končatiny bolo troška na piču, ale už je to lepšie. Čau ty skurvy si, mám tu novú technológiu. Tvoju mamku. Toto je moja mama! Ja som ju hľadal od detstva! Ja konečne ju vidím! Ja vidím svoju mamu! No, tá tvoja mama pochádza od Iránu a dokáže teleportovať ľudí cez steny iba jedného naraz. Ale maximálna hĺbka steny musí byť 7,5 cm. Našťastie tá pojebaná stena má 5 cm na šírku, takže môžeme oslobodiť moje bros, a.k.a. SSB, pen a bloky a ešte eraser. Ten box je zaobalený v ďalšom boxe, ktorý pridáva 5 cm na šírku. Neboj sa, GB, táto vec má Ultra Power Mode, ktorá vie teleportovať cez steny, ktoré sú 12 cm široké. Alebo už žiaľ treba to 1 mesiac nabiť, lebo to zožije veľa energie. Títo kokoti sú uzavetí v tom koncentračnom tábore 4 roky, takže si myslím, že 4 týždne navyše ich nezabije. Máš pravdu, Píniny. Poďme do LOL. Fries, do you want to come with us? It will be fun. Nie, nemôžem. A prečo rozprávaš po anglicky? Ahoj, jsem tu soused, prosím, že tak se spoused, ještě jednu ze zadu, nechodí s námou za hradu, jo, teď si nebezpečí radši vezmi, do zaječí, já tě nikdo nechtěl mít, tak teď dál nech mé plány být, říkám ti věc zásadní, tak prosím tě, už vypadni. Takže náš plán je strčiť túto kokotinu a.k.a. Coinovú mamku ku tejto stene a vyberať jedného kokota. Je to v pohode podľa teba, TB? Áno. Ale KPV oslobodíme. Mali by sme oslobodiť SB, pretože mi zopárkrát dal dobej food job. Robíš si zo mňa piču, ty ho chceš ako kurvu, ty máš aký food fetish pojebaný, ty hajzel špinavý. Mali by sme pustiť robotyho, pretože chcem moje červené telo, oh yeah. Nasej si, my potrebujeme barfbaga, pretože má lieky na to, aby sme uzdravili roky ogracanie. Oh yeah. Máte problém s rozhodovaním. Koho pustíte z tábora, keď hej, tak si kúpte teda
nechajte hlasovať divákov. Takže keď pozriete toto video, tak napíšte do komentárov, koho by ste zachránili. Človek s najviac hlasmi bude oslobodený ako prvý. Jo, vieš to čo bol za reklamu? Nevieš rozprávať? Nevieš artikulovať? Nevieš, vole, všetko nevieš? Vieš čo? Ja si idem dať ďalšie tabletky na ukludnenie, lebo mi praskne asi cievka. Čus. What's up, Fries? Chceme sa kúpať do vadiaceho oleja? Jebe, jasne, že nechcem. Fries, to niečo ako výrivka, takže idem do toho za 3, kojny. 2, 1. Kojny, ty si najväčší kokot, ktorého som kedy videl. Fries, mal si pravdu, toto nebol nový nápad, teda bola... No to naozaj nebol.